Nádhera i hnus. Také pocity majú kúpajúci sa na zaplavenom bývalom štrkovisku pri Šľutove. Kopy odpadu v prírode pripomenuli Ľubovi Frónkovi putovanie po Balkáne. Balkán, tak ten je ďaleko, no ak chcete zažiť atmosféru tohto svojrázneho kultu Európy, stačí vám odbočiť z hlavnej cesty medzi Ružomberkom a Martinom k Šľutovu. Scenéria bývalého zaplaveného štrkoviska pripomína Plitvické jazera, teraz filmované Strieborné jazero, na ktorom Vinetu hľadal poklad. Stačí však otočiť hlavu a ak ste niekedy cestovali cez Balkán autom, toto vám pripomenie tamojšie parkoviská. Bufetár Palo hovorí otvorene, spúšť po sebe zanechávajú ľudia, ktorí sem prišli stanovať. Keď prichádzajú, majú plné ruky plechovie, keď odchádzajú šťastní, že idú po svojich, hej, takže nevládzu nič do sebou zobrať. Zvyšní návštevníci, čo sa prídu okúpať, ale aj zažiť kus adrenalínu, vraj neporiadok nerobia, smeti im však vadia. Proste to je humus, to je hnus. Odraz kultúrnosti národa. To trošičku aj zapôsobí na moje rozhodnutie, či sem sa vrátim alebo nie. Ten odpad, že tu zanechávajú práve ľudia zo stanov. No my tu máme svoju tašku, tam dávame odpad. Martinskí potápači vždy nazbierajú nejaký odpad, a to nie len z vody, ale aj brehu. Na problém viackrát upozorňovali. Oslovili sme políciu, odtiaľ nás poslali na životné prostredie, odtiaľ nás poslali na hygienu, kde nás poslali zase na krajský úrad životného prostredia. Stále sa točíme dookola. A tak stále jediný, kto vo veľkom čistí štrkovisko od smetí, je bufetár Palo. Chodím po týchto skalách, kaskádach a za jednu, dve cestičky sa mi nazbiera jeden veľký vozík. Ľubo Frónko, televízia.